V sobotu 29. mája sa v Senickom dome kultúry konali medzinárodné majstrovstvá Slovenskej republiky v naturálnej kulturistike mužov a fitness žien pod záštitou Miroslava Jureňu. Súťaž zorganizoval Roman Perička a fitness centrum Hela Gym. S priebehom súťaže som nadmierno spokojný, pretože taká účasť, aká tu bola, takú som neočakával. 77 pretekárov hovorí za všetko. Myslím si, že boli všetci výborne pripravení, že mali naozaj takú formu, že sa nemuseli za nič hanbiť a dúfam, že budú ešte stále napredovať a že nás bude pribúdať ďalej. Súťažili športovci z rôznych kútov Slovenska a dokonca i z Čiech a Litvy. Senica a športový klub Hela Gym malo zastúpenie 3 pretekárov a všetci traja boli úspešní. Možno trošku sklamanie pre všetkých Seničanov a ľudí z okolia. Ingridka Zichová vo veľmi ťažkej kategórii 3. miesto, možno pre niekoho sklamanie, možno pre niekoho nie. Ja si myslím, že to je úspech, pretože tá konkurencia bola obrovská. Milan Virák, dlhoročný pretekár zo Senice, aj keď pôvodom je Trnavčan, ale preteká za Senicu. 2. miesto počítali sme s tým, takže v pohode. A Jaro Kálaj, junior, náš nováčik, na to, ako mal podmienky a ako krátko cvičil, tak myslím si, že veľmi dobre. 6. miesto je veľmi pekné a dúfam, že ho to nakopne do ďalšej práce. Spomínaný Jaro Kálaj, nováčik v naturálnej kulturistike, sa na súťaž pripravoval 4 mesiace a získal v kategórii juniorov pekné 6. miesto. Čakal som aspoň také 3., 4. miesto, no ale na podmienky, ktoré som mal, tak si myslím, že a na moju prvú súťaž taká skúsenosť dobrá, tak veľmi dobré. Súťaž trvala doslova od rána do večera, veď vyhlásenie absolútneho víťaza bolo okolo 10. hodiny večer. Tým sa stal Erik Tóth zo Šale, ktorý dostal cenu i za najlepšiu zostavu. Bola to vlastne nominačná súťaž na majstrovstvá Európy v naturálnej kulturistike, ktoré sa konajú 5. júna vo francúzskom Marseille a zúčastnia sa ich pretekári všetkých kategórií, ktorí obsadili prvé miesta.